podarilo sa mi spustiť nahrávanie, čo je super. Tak idem k tomu, čo by som chcel vám povedať. No, robím to už tretíkrát, tak sa rovno ospravedlňujem, že fakt to neviem urobiť nejak kratšie. Tak chcel by som vás trochu uviesť do tej problematiky vlastne MTB trailov, čiže trailov, ktoré robíme pre decka. Tak odkedy som sem prišiel, tak som si uvedomil, že vlastne naozaj je tu úžasné prostredie aj na tvorbu trailov. Na samotné jazdenie okamžite, a to sú tie šotoliny, to je Červený domček a proste smer Bielý kríž a tak ďalej, ale takisto som tu objavil samozrejme hneď traily, ktoré tu urobili kolieskári alebo CK Stupava, ktorí sú zjazdári a majú teda túto disciplínu najradšej a v nej aj trénujú a v nej sú aj reprezentanti. Tieto traily ale nie sú vhodné pre naše deti. No, takže preto som začal robiť okamžite, čo sa dá a začal som to robiť bez toho, že by som si vypýtal povolenia od štátnych lesov, prípadne súkromných majiteľov, prípadne urbáru a tak ďalej. To pokračuje, to môžeme rozoberať niekedy. Teraz mi ide o to, že prečo to robíme. Robíme to preto, lebo to najhlavnejšie je, deti to baví. Tak deti baví proste technická jazda, či už po takýchto vlnách, alebo po takýchto kameňoch, alebo po takýchto brvnách, alebo v takejto rýchlosti a tak ďalej. Toto sú dospelí ľudia a my ich chceme toto naučiť, aby si to mohli užiť, aby sa vedeli na tom bicykli hýbať tak, že jak je tento človek, ktorý maká hore kopcom strmým, tak to vie, tak jak tieto jazdia po kameňoch, ktoré my by sme zbadali a sa nám rozklepú kolena, tak jak tu je majster sveta asi a proste je niekde na olympijských hrách a tak ďalej. Tak, my sme teraz naposledy kvôli tomu mail, ale chcem ho takto rozšíriť o tento môj príspevok, kde popisujem, čo sa stalo 3., 4., 5., že sme konečne prišli chalani, ktorí nám urobili, tu je zoznam, čo nám urobili. Chcel by som vás poprosiť o finančné prispätie, pretože v podstate nič iné sa už teraz nedá urobiť. Ale dá sa urobiť toho do budúcna oveľa viac a o to mi v podstate ide. Tak, to sú fotky, ktoré sme spravili zopár na tréningoch, to znamená, deti už tieto nové prekážky, ktoré sú v tom lesiku, kde sme mali preteky, sú schované, tak proste sú tam, tak by som to nazval. Toto je napríklad vlna doskok, ktorá sa volá aj lavica, pretože jednoducho nie je tu toto odrezané a toto odrezané, čiže nie je tu gap. Gap znamená po slovensky diera, tu sa odrazím, tu ale nemôžem dopadnúť, tu nemôžem dopadnúť, lebo tam je sama diera, kdežto tu môžem dopadnúť. Tak je to pre všetkých detí, ktoré vôbec my máme od 5 rokov, pretože oni to vedia jednoducho prejsť. Takto prekážky všetky robíme, to znamená, sú pre všetkých. Robíme to preto, aby decká sa naučili jazdiť toto, čo tu ukazujem. Hej, všetko možné, to znamená absolútne všetko, lebo to tu všetko máme a máme to tu po ruke. Zjazdári to jazdia čiste len z vrchu dole. Ja by som chcel, aby sa decká naučili jazdiť aj smerom hore, hej, pretože to je kondícia, ktorú môžu použiť v ďalších iných športoch a jednoducho môžu si potom neskôr vybrať. Tak ako si vybrali niektorí z našich už zverencov, ktorí vlastne teraz pretekajú za kolieska, teda myslím za CK Stupava, čiže vlastne v zjazde. Hej. Plus to použitie týchto všetkých trailov, hej, je v bikeparkoch. Áno. Čiže bikeparky vznikajú všade okrem Stupavy a Slovenska. Hej. Na Slovensku je pár bikeparkov a sú také špecifické. V Čechách sme ich objavili viac. Viete sami, rodičia, niektorí chodíte
tak chceme tie decká naučiť, aby si zajazdili v tých bikeparkoch už ako skúsení. To znamená, keď si sem dám Hej Park Tošovice, no, takže dáme tu bike park, takže krásne to tam vidíme, čo sa tu dielo a tak ďalej. A chcel by som tam deti zobrať s tým, že už by vedeli, čo by sme nechceli učiť. A na to je dobré chodiť vlastne na tieto naše tréningy, kde naozaj všetko môžeme nasimulovať. Nie celé tie traily, ale časti tých trailov. Tu je nejaká vlna, takú vlnu my môžeme mať dve, ale už tie deti sa s tým jednoducho poznámia, budú vedieť. Tu sú obrovské dropy, kde neskačeme ani ešte, nevieme, ešte neučili. Ale tu je ktorý je perfektný a ten obrázok je zlý podľa mňa, pretože sú tam veľké vlny, sú tam krásne klopky a tak ďalej. To znamená, že deti by sa tam mohli hneď naše už uplatniť a mohli by to užiť. To znamená nemať strach, ísť do toho, po 2-3 jazdách by boli už doma. Flow podobne. Tuto dávam ešte nejaké fotky, ktoré teda hovoria o tom, čo chalani urobili. Tak v krátkosti tu je tá lavica, dvojvlna, tu je obrovská klopka, táto, ktorá je veľmi nádherná v tom zmysle, že je vysoká, to znamená veľmi ľahko sa do nej metíme. Tu je ďalšia klopka, sú tam hlavne 3 klopky za sebou, čo už je náročnejšie, pretože je tam určitá rýchlosť, na ktorú si musí dávať bacha a sú veľké, takže je to naozaj profi práca. Chalani robia už 5-6 rokov, tvoria tu aj iné traily, nie len u nás. Tuto pozeráme s deckami si to už, že to je pre mňa to najdôležitejšie, že deti to baví. To znamená, keď to baví deti, tak by ste ich mohli podporiť. To je asi také úplne jednoduché. Mám tu teraz také veci, že čo? Pre koho? No, je to hlavne pre vaše deti. Tak. Nie je to pre mňa, nie je to pre nikoho iného, ale pre vaše deti a iné deti, ale je to aj pre dospelých. Tu sa môžu učiť už aj dospelí. To je jasné. Takže keď si budete chcieť učiť sa vo vhodnom, bezpečnom prostredí, ste vítaní. Zatiaľ nerobíme kurzy, nerobíme tréningy pre dospelých, ale aj to je možné. Takže pre všetkých. Je to vlastne na viac rokov. To znamená, kým niektorí toto preskočia celé. Niektorí to bude trvať túto sezónu, to preskočia a niektorí to budú preskakovať za 2 roky a niektorí to nepreskočia nikdy. A to je to, čo my chceme. Že a my ich nenútime do toho, že to musíš preskočiť. Vieš, že to existuje a ukážeme ti ako na to a uvidíme, ako sa ti bude dariť a či ťa to baví. Ale toto je tak bezpečné, že tu by si nikto nemal rozbiť ňufák, ako ja hovorím, pretože jednoducho nie je tam tá diera. Tak, chceme ďalej tvoriť a chceli by sme teda urobiť rôzne iné prekážky a tu vidíme, hej, nejaké proste kamene, korene, klady a tak ďalej a tak ďalej. Chcel by som to do toho lesíka nasťahovať toho čo najviac, pretože ako viete sami, máme 2-hodinový tréning, čo je dosť, ale musíme sa dostať k tým veciam, aby sme ich mohli proste trénovať. Myslel som, že sa chytíte po mojich prosbách nejakých a tak ďalej na to, čo máme na webových stránkach.
Kedy si som robil ja brigády, myslím, ja som bol ten hlavný organizátor, prišli ste, hej, všetky brigády boli super, vždycky sme niečo urobili, to nemôžem povedať, len bolo toho v podstate málo a nebolo to efektívne v tom zmysle, že niekto prišiel neskoro, niekto skoro odišiel a tak ďalej, tak ďalej. Ja som vždycky proste jednoducho bol tam celý deň a tak ďalej, ale nejsom taký výkonný. Jednoducho bolo by lepšie, keby sme buď si niečo robili profesionálne, to znamená, sa pozberali nejak peňažky a inak ďakujem všetkým, ktorí už prispeli, pretože ste nám poslali niektorí 2% aj minulý rok, tento rok nám to ešte neprišlo. Traja ľudia mi poslali peňažky, že 100, 200 a 20 eur, to je výnimka. Jedna pani mi poslala 4 eur, aj za to ďakujem. A niektorí ste boli na brigádach, niektorí ste vôbec neboli. Takže je to také mixové, ale ja nemám už toľko času, aby som proste organizoval brigády. Mne tu trvá, toto, čo teraz tu nahrávam, sa s tomu venujem v podstate dneska celý deň. A stále to není hotové. Takže by som bol rád, keby ste to trošku pochopili, že je to aj na vás. To hovorím aj ja deťom vašim. To znamená, vy sa odtiaľto nenechajte jednoducho vymedziť, že musíte ísť len na C-čka, označené a tak ďalej. Nie, ja si myslím, že máme právo na to, aby sme tu mali my vlastný bike park. Ale samozrejme, toto nie je bike park. My sme si to tu urobili kvôli tomu, aby tie vaše deti, my sme mali kam ísť do tých 2 hodín. To, že nás tu nikto nepodporuje, je hanba tejto republiky, ľudí, vzťahov, všetkého. Je to proste, ja viac nevládzem. Ja mám 64 rokov 20. júna, mám na sebe asi 8 zranení, s ktorými fungujem už nepretržite a tak ďalej. Som rád, že som a chcel by som, aby tá komunita, občianske združenie, občianske znamená, vy ste občania, ja som občan, tak poďme trochu dokopy. To znamená, túto som dal na webovú stránku takýto malý tento formulárik. Zopár ľudí ste mi hovorili, že prídete, neprišli ste, neozvali ste sa, nevadí. Proste každý máme toho veľa. Ja vám uznávam, že to, že vôbec chodíte na tie tréningy, tak som veľmi rád. Keď to nejde, tak to nejde. Na druhej strane, keby sa podarilo, bol by som veľmi rád. Lebo naozaj je to pre vaše deti. Tak tu som vymyslel, že človek si naplánuje si, že ide so svojím dieťaťom, so svojou rodinou vtedy a vtedy. Dá mi to vedieť, dá nám to vedieť, ja to hodím von cez Facebook, Instagram a mailing a niekto sa snáď prilepí. Takže ak by ste mali záujem, je to tu stále, je to medzi novinkami alebo je tu 2% brigády, stránku robím ja, veľa vecí tam chýba, táto je takto urobená, ale je to funkčné. Hovoril som vám o tom, zatiaľ hovorím, nie je tá veľká nejaká účasť, že by tu niekto... Veľké prekvapenie sa stalo vtedy, keď Romfovci boli, Moravčíkovci boli v podstate skoro bez môjho nejakého apelu, tak je nás teraz 40 aktívnych, takže to nie je len pre vás, je to aj pre budúcnosť, hej? To znamená, nemusíte jazdiť s nami, budete si tam jazdiť sami. Takže všade na svete sa takto robí, dokonca sa za brigády platí, to znamená, idete niekde na brigádu a ešte vy platíte tomu vlastne stredisku a tak ďalej, že sa to tam učíte robiť a tak. Čiže No Dig No Ride sa to volá, je to také celosvetové hnutie. Neviem to radšej rozširovať ďalej, lebo to by trvalo ďalšiu pol hodinu. Tak to je vlastne, že prečo to robíme, pre koho to robíme a ešte nejaké veci a to. Čo máme už hotové, to je toto. No máme toho hotového strašne veľa, pretože ja všade, kde chodím, kde behávam, vôbec po lese, tak všímam si 3 veci. Jak to tu režú, že sú všade, polovníci majú vlastne svoje tie budky, neviem, jak sa to volá, tie kukane, všade, na každom vršteku,
na každej lúke, všade. To sú dve mafie, ktoré sú to rozlezené komplet všade, v celom Slovensku. Ja sa ich už aj bojím, ale zatiaľ som si svoje stanovisko neopustil som a idem tu vlastne s kožou na trh. S tým, že sú to všetko ilegálne priestory, kde to staviame, ale oni o nás vedia a mal som s nimi už x kontroverzií, ktoré som vždycky jednoducho ukončil jednoduchou vecou. Kam s tými deckami máme ísť? Keby sa tu povolil urobiť bike park, aj mini, to znamená bez vlekov, bez všetkého, a bol by legálny, tak nikde inde by sa nestávalo. Pretože takto je. Boli sme teraz v tomto hejparku. Komplet, či to je taká fotka, je to jeden kopčisko a okolo je proste toho plno na aj behanie, aj na bicyklovanie normálne, myslím, mimo bikeparku, ale tam nebolo nič ilegálne. Komplet celé som to tam poprebehal. Už tam teda od minulého roku sme tam boli asi 4 krát a komplet proste tam nie je nič ilegálne. To znamená, tí ľudia, nejaké decká a neviem kto a výrastkovia, či ak sa to volá, tí adolescenti, všetci, tak nestávajú vedľa. Prídu sem a tu si zázdia všetci. Od 3-ročných detí po týchto chalanoch, čo tu skáču. A toto pro všetkých je pravda. No a to ja nedosiahnem, ale určite chcem ak má ale momentálne financie, ktoré sme mali, sme z minulých rokov pomíňali. Máme aj nejaké programy, kde by sme chceli urobiť aj niečo iné, než horskú cyklistiku. To vás určite budem ešte oslovať. Zatiaľ sa mi za 6 rokov to tu nepodarilo nejak pozvihnúť nejaký záujem väčší o aj iné veci, pretože nie je tu to, čo ja som to nazval vlastne taká, že opýtať sa, že mohli by sme toto, mohli by sme tamto. No zatiaľ je veľmi málo takých ľudí, ktorí sa vedia jednoducho ozvať, že bolo by toto dobré, ja by som urobil z toho toľko, toto. Česť výnimkám, naozaj sú tu takí ľudia aj medzi nami a medzi vami, dokonca aj medzi polovníkmi, aj medzi tými nejakými ochrancami lesov a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to teda málo. To musíte aj sami uznať. Tak to bola teda niečo, že čo už je hotové. Je to hotové vlastne toho oveľa viac. Ja tým, že vlastne behávam krížom krážom, tak vždycky niečo len odhrabem. Myslím, kľudne rukami a tak ďalej. S deckami si to zajazdíme
raz mesačne. Takže nerobíme tu žiadne také, že by sme tu robili samé traily stále, že som niekde od rána do večera s nejakými lopatami, prípadne s nejakými mechanizmami. Vôbec nie. Mám tu ďalšiu vec, čo sa nás nehodnotilo, áno, šarkaný hrysko, jednoducho tam popadali tak veľké stromy, že ja už nedokážem to ani niekoho osloviť, že by nám to dal preč, pretože je to obrovské a na to už by musela byť nejaký nápoj, ľudia, ktorí sa tomu venujú a plus, ako som povedal, spodok je v privátnych rukách, tých ľudí ja nepoznám priamo a vrch je štátne lesy, takže firmu tam dostať na to, aby nám to urobila, tak sa pýtajú, koho to je a už sme doma. Tak, zatiaľ sa mi to darilo, pretože to boli menšie stromy a vždycky sme to nejak dokázali odpratať. Teraz je to tak, jak hovorím. Takže takisto, nech sa páči, ukážte, čo dokážete vybaviť. Dá sa tam urobiť, je to veľká škoda to pustiť len tak, pretože strom, nikto ho nechce ani zobrať, ani nič s ním urobiť, ale mohli by sme tam pokračovať. Ja tam určite budem robiť ten spodok pre najmenšie deti, tie 4, 5, 6 ročné, tak či tak. A uvidíme, čo ďalej. Teraz v piatok, sobotu, nedeľa ideme sem a to vlastne na svetový pohár XCO a XCS, to znamená horská cyklistika, to je presne to, čo mňa zaujíma a chcel by som teda, aby to zaujímalo aj vaše deti a vaše deti zaujímavé, že to vlastne už teraz jazdia, ani o tom ešte nevedia, pretože to sú nové disciplíny, ktoré vznikli teraz v posledných rokoch a sú oveľa viac technickejšie, než to bolo kedysi. Takže to, čo sa učíme, je potom použiteľné na cross country, čiže XCC sú krátke trate, XCO sú olympijské trate. Hej. Takže short track je krátka trať, to všetko my už jazdíme. To znamená, my to jazdíme v detských podmienkach, pretože to je vlastne to najlepšie. Short track je vlastne to, čo sme mali na pretekoch. Tu je, že kratší, jednoduchší okruh 1,5 km. S menším množství terénnych prvkov. No, áno, ale je tam strašne veľa tých terénnych prvkov. Potom je vlastne tá XC, čo už je dlhšie a je tam viac tých prvkov, je to vlastne, či XCO, a je to vlastne veľmi moderné jazdenie, ktoré je práve na malej ploche a napriek tomu je teda hodne ako keby členité. Tak. No a my sme jazdili s Monikou hlavne maratóny, čiže dlhé trasy, kde tiež už pribúdajú dokonca proste terénne prvky, ktoré tam nikdy neboli, to znamená skoky, dropy, kamene väčšie než kedysi, pretože bicykle majú odprúženia, ktoré my sme ešte nemali v minulosti a tak. No. Takže to len tak v krátkosti. Máme to hotového a doteraz si myslím, že deti to s nami baví. Práve kvôli tomuto aj, že ja som schopný a ochotný nájsť aj s nimi v podstate strmý výšľap, strmý zjazd, proste prekažky, ktoré tu máme po ruke. Stačí ich fakt nájsť a odhrabnúť. Nič viac. Ale hovorím, my to tu neriešime tak, že potom tam vytvorím autostrádu z toho. Takže nie. Iné skutočnosti tu mám teraz. No, iné skutočnosti je to, že teraz v piatok nás tam stretli dvaja, konkrétny jeden bol Bill Lenny, ten druhý neviem kto. Bill Lenny mal u nás aj Martina na začiatku, keď sme tu začínali. No, bolo to hrozné, boli veľmi drzí, boli hnusní, vyhrážali nám od všetko. Polícia, environmentálna polícia, dane, všetko. Proste komplet servis, sme to schytali s Monikou, takže tiež si hovorím, že odtiaľ potiaľ, lebo sú to hnusní ľudia a ja im aj verím, že hovoria vlastne sami za seba, pretože to je ten ich
rozhľad, ktorý oni majú a oni majú dokonca aj pravdu v tom, že je tu bordel, že každý tu stavia, kde len chce a môže a že potom je z toho naozaj to, že oni nemajú teda tie lovné revíry v poriadku. Ja tomu verím a presne je to kvôli tomu, čo som povedal už. To znamená, že každý tu fakt, decka tu idú stávať, vidím ich, aj naše, čo tu boli kedysi s nami, tak robia si skoky niekde, hej, potom to nechajú tak a tak ďalej. No je to kvôli tomu, že nemajú tu po ruke proste obyčajný bike park. Najbližšie bike park, viete, kde je? Je až, to je vlastne Koliba. No, nič iné tu bližšie nemáme. Baba, kde som ja vyrastal, tam niečo je, ale tiež to není na náš dvojhodinový tréning. Hej. A tiež tam chodí vlek iba niekedy, aj to s tou blbou kotvou. Takže tak. Iné skutočnosti, no veľmi rád by som proste to nejakam posunul, mňa to osobne baví. Máme tu aj dobrých inštruktorov, myslím tomu, že už tak pomaličky sú vychovaní, plus ako viete, minulý rok som si robil vlastne nejaké vzdelanie voči tomu a tiež ma to baví. Chcel by som sa, keby som mal čas, ešte vrátiť aj k pretekaniu. Máme tu prvých pretekárov, to je úžasné, ďakujeme. Proste je toho veľa a je to veľa dobrého. Takže to plus je, že tu máme už kde jazdiť, že nás úplne nevyhadzujú každý deň, že deti to pochopili, to je to najhlavnejšie. Proste majú to radi, hej. Nikto tu z nich nechce jazdiť, že poďme na Červený domček a dole, to znamená hore, dole, ale majú radi to, že ja ich vovediem behom, ja neviem, 20 minút, 10 minút, dokonca 8 minút na nejakú časť našich terénov okolo, kde si zajazdia niečo technické. A potom to opakujeme, tým pádom vzniká to, že majú aj kondíciu, aj techniku. Volá sa to All Mountain, všade v lese. Ja som za takéto jazdenie, pretože naozaj deti, ak majú potom 11, 12, 13, tak by sa mali už rozhodovať, že ktorým smerom idú. Ale máme tu aj dôkazy, Ema Smutná, tá bola s nami naozaj 1 rok, ani to necelý a už je teraz u kolieska a viem, že teda Ema nebola žiadnym ako keby špecificky najšikovnejším dievčaťom, ktoré sme mali. Určite nie. Tak tie možnosti stále tu sú a my vieme využiť, ale tú pomoc by sme strašne radi od vás prijali, takú tú vedomú, nie na môj podnet stále, lebo ja som z tohoto trochu taký už obuchaný, taký, hej, že čo s tým, že stále nejak, hej, ja verím, že máte toho veľa. Ja vám poviem príklad, prečo to vlastne robím ja. Okrem toho, že si vážim tie Karpaty a toto prostredie, naozaj si to vážim, pretože som aj vo svojom živote už zažil, že som nič také po ruke nemal. Za druhé, ja som robil vodné lyžovanie ako reprezentant, ale moc som sa ďaleko neostal, lebo komunisti ma nepustili, takže to bolo tiež také, že tie deti majú teraz obrovské možnosti, ktoré jednoducho nemajú konca. Tretia vec je, mal som trénera Štefana Galbu, Uja Pištu, ktorý nám dával benzín z vlastnej lady na to, aby sme mohli jazdiť s motorovým člnom na Zlatých pieskoch. Zažil som aj ústrky, na Zlatých pieskoch sme začínali tam, kde je teraz tá reštaurácia Rybička, potom sme boli v Drumorohu, kde je Waveblack, potom sme boli úplne vzadu pri letisku a aj odtiaľ nás potom nakoniec vyhodili v 85. Takže ja som toto zažil, mali sme tam, rybári nám tam dávali podvaly a to znamená, ten podval nebolo vidieť, takže to bolo o hubu. Lyžovali sme ráno od 6. do 9. potom až večer. Takže žiadne také, že perfektné podmienky vôbec nie. A nakoniec nám aj spálili čln, ktorý bol, ja neviem, strašne drahý. Takže na Slovensku po slovensky, tak preto možno mám aj tie lakte a také trochu vystrčené voči týmto ľuďom, ktorí mi tu hovoria, čo mám robiť a ako to mám robiť a že toto robiť nemôžem a toto robiť môžem. Tak nie, nejsom ten, ktorý sa takto ľahko vzdáva ale potreboval by som tú podporu. Prečo hovorím za seba? No lebo samozrejme to hovorím aj našim inštruktorom Monike. Katka Kluvanko mi veľmi pomohla na začiatku, teraz má bábätko a je v Čechách a vidí, ako to tam funguje. Tak všetko má začiatok a koniec. Momentálne by ste ma teda mohli využiť naozaj, lebo ešte mám stále to smerovanie také, aký som vám vlastne povedal a
hlavne dokazujem to vašim deťom, tak poviem. Vy na tom tréningu nejste s nami, ja to vidím teraz, tento rok napríklad sa nám to tak veľmi poskladalo. Máme tu nejakých nových, ale tí, čo starší, tak konečne sa to tam je vidieť už, že sa to už hýbe a tí decka stoja na tých už bicykloch, tak jak majú, hej, ale hlavne, že si to užívajú. Už nepadajú toľko, hej, proste celé to vidím, že malo to zmysel a je to vďaka vám, že ich podporujete a vďaka nám, že tú podporu teraz nezneužívame. My nejsme babysitting, my sme naozajstní ľudia, ktorí majú srdce pre tento šport a pre iné športy, ale proste tak to funguje, potom to funguje, lebo to je energia. A tá znalosť toho, tak dúfam, že z časti mi rozumiete a z časti to aj pripúšťate, že môže mať pravdu a z časti samozrejme určite sa mýlim. A určite, to viem 100%, nemôžem vyhovať každému, lebo moja povaha a moja výbušnosť, ktorá ma k tomuto vedie, aby som to takto robil, nemôže vyhovať každému. Ale ja už som si trochu zvykol, pretože tá výbušnosť a vôbec moje povahové vlastnosti, zase keď ich viem využiť, tak nás posúvajú dopredu. Či už mňa, alebo aj okolitých ľudí, to znamená aj vás a vaše deti. Tak radšej končím, lebo je to strašne dlhé. Kľudne volajte, ale nie vtedy, keď máme tréningy. Môžeme aj niečo vymysleť a pustite sa do toho. Granty ani nehovorím, peniaze tu ležia určite, ale to už je ďalšia téma, ktorú nebudem teraz radšej otvárať. Ale je to to isté, nejaká pomoc, alebo dary od nejakých firiem, neviem. Ja poznám nejakých, mám tu Medvedí, tu poznám, u nich som robil, Karpaty Kids a tak ďalej. Niektorí sú na tom veľmi dobré, ale jak to robia, oni sú väčšinou týmy tam. Nech sa páči, keď niekto chcel by profesionálne s nami robiť, že profesionálne stará sa o niečo a mať potom výsledky a z tých výsledkov mať teda aj úžitok, či už barter alebo normálny, proste, že mať ako to zamestnanie, ja neviem, tak sa prihláste a urobme takýto projekt. Lebo už som to povedal. Tak všetko dobre prajem a ja viem, no, bolo to strašne dlhé. Fuj, no.